Milujem med. A tak celkovo všetky včelie produkty. Propolis, voskové sviečky a tak ako včely aj ja mám toxický vzťah s matkou. No ale táto moja láska ma teraz dostala do problémov. Začalo to nevinne. Len som si chcel dať raňajky na balkóne, tak tlačím rožok s medom, keď tu zrazu... Včela. Pristala na opačnom konci taniera. Hladil som do jej očí, zložených zo stoviek očí. Každopádne napätie vo vzduchu sa dalo krájať. Pošepol som: Mája? Ona: Mája. Žihadlo do čela. Počul som trhanie včelých čriev a výkrik: Marho! Utekal som do kúpeľne, skúmal som v zrkadle zranenie, bolelo to jak hovado, ale moje zmysly boli obzvlášť ostré. Že by... Nič nevystreklo. Tak som šiel do práce. Po ceste som si kúpil svoju tradičnú rannú kávu, trojité kokosové matcha racha frappé latte, samozrejme sladené medom, lebo med je život. Kráčal som cez park, slniečko svietilo, joginky na tráve posilňovali svoje kundalíny a medzi kvietkami lietali včely. Vtedy som v ich bzukote rozpoznal prvé slová. Môžem ja jebať túto robotu? Vraj zobereš nektár a ideš domov, ale videli, koľko je tých kvetov? Už tu lietam 2 týždne ako taká chudera. Celá som dopelená. Už toho mám plnú žiadelnicu. Pre Boha, však ja im rozumiem. A nie len slovám, ale aj ich problémom. Veď tento hlúpy hmyz to má teraz otrasné. Však pesticídy, globálne oteplovanie. A prosím, vysvetlite mi, ako má táto robotnícka trieda rozumieť strategickému investovaniu do peľových fondov. Akože fakt, ja som videl ich portfólio, je to na zaplakanie. Pri tomto uvedomení mi káva s medom vypadla z ruky a rozliala sa po chodníku. Pozornosť včelstva sa obrátila na mňa. Začali ma obletovať. Fašista! Med je vražda! Smrť z osoby! Snažil som sa im vysvetliť, že ja som bol na tom mítingu Kotlebovcov iba kvôli gulášu. Ale všetky moje snahy dopadli asi tak dobre, ako orgie v senníku. Furt do mňa narážali tela a bol som jediný, kto si nezapíchal. Zobudil som sa až v nemocnici. Ale za to ako zmenený človek. Fyzicky viac ako Quasimodo, ale hodnotovo. No poviem vám to asi takto. Milé súdružky a trúdikovia, kto nepracuje, nech nesladí. Med je vražda! Med je vražda! Med je vražda! Med je vražda! Ja, poďme teda k záveru. Ďalší je v podstate predposledné vystúpenie dnešného večera. Nám prichádza porozprávať alebo prezentovať Niko.
Vidíte ma? Ja vás nie, mám tu mikrofón. Slovo delulu v slovenčine znamená úplne otrhnutý od reality. Aj slovenský národ je delulu, a nie tak dobre ako letavý, ale ako názvy ako texty slovenských pesničiek. Moja najobľúbenejšia je Čo bolí, to prebolí. To povedz Letavákovi, ktorý včera pomiešal perlu s trifáčom. Alebo Karol Duchoň, ten spieva, že v dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. Pamätajte si ešte, čo bolo v Maňovom príhovore hneď druhé upozornenie? Zamykajte si chatky, lebo sa tu kradne. A povedzte mi, prosím vás, kto v Duchoňovom okolí mohol mať čisté a vľúdne srdce? Veď Duchoň sa narodil za komunizmu, ako bisexuál a ešte k tomu v galante. Alebo Voda, čo ma drží nad vodou. Tam sa spieva, že keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, tak by som to zniesol k tvojim nohám ako vodopád. Ale veď vodopád sa znáša v podstate sám. A ak nás voda drží nad vodou, tak potom nás tí predávači na fukovacích rukávnikoch pekne ojebali. Alebo pieseň Bosorka, tam sa spieva, že ani sme sa nehľadali a predsa sme sa našli. Prečo si mi utiekla, prečo sa mi skrývaš? No tak buď sa ti skrýva, alebo ste sa našli. A ak ste sa našli, ona sa ti skrýva a ty jej aj tak nedáš pokoj, tak to nie je ľúbostná pieseň, to si normálne úchylák. A keď už sme pri tých úchylákoch, tak sestrička z Kramárov, sen všetkých sviniarov, ktorí jej sľubujú modré z neba. Prosím vás, čo už môže taký slovenský dôchodca po výmene bedrového klbu a 2 infarktoch sľubovať slovenskej zdravotnej sestre? Počkaj, čo ťa čaká zajtra. Príde moja vnučka a donesie mandarínky. A po pracku extra špeciál. Čo mu na to, akože ona povie? Och, Anton, ešte nikdy som nevidela takú krásnu mandarínku. Vezmi si ma. Alebo Igor Timko, ten spieva: ďakujem ti, že sme spolu žili, preťal som si žily. Ja si predstavujem tú scénu. Igor leží vo vani, smutný, že ho podviedla frajerka, siaha po žiletke, upiera svoj masochistický pohľad na tú čepel priloženú na svojom zápestí a reže a všade strieka krv ako v Pulp Fiction, keď Vincent rozstrieľal Marvinovi hlavu, krv tečie dole odtokom, Igor plitko dýcha a pomaly zomiera. Ale ako potom naspieval tú pesničku, kurva? Však tam musí byť nejaké pokračovanie. Napríklad Igor leží vo vani, myslí pritom na svoju ex, ako ju trtká ich sused, krv tečie dole odtokom, Igor vydychuje svoj posledný dých, keď tu zrazu nápad. Veď z toho bude hit do piči. Igor si chce sadnúť, ale ryť sa mu klže po krvi, tak siaha po mobile, že si zavolá pomoc, ale najprv napíše do poznámok žily, absolútny Rím. Potom vytáča 112. Tiesňová linka, ako vám pomôžem. Je tento hovor nahrávaný? No samozrejme. Od januára cez leto a celým rokom. Ďakujem. Takže Niko,